Krásny deň vám všetkým želám. Dnes vám idem predstaviť náš úžasný telový sprej Lotus Bambus, ktorý osvieží vaše telo. Tento telový sprej obsahuje výťažky z modrého lotosu a múčenky, ktoré sú veľmi účinnými antioxidantmi a ochraňujú pokožku pred vonkajšími vplyvmi. Je to sprej, ktorý je vhodný na všetky typy pokožky, je dermatologicky klinicky testovaný, nedraždí pokožku, môžete ho používať na celé telo, má naozaj nádhernú vôňu, škoda, že sa tá vôňa nedá preniesť takto cez video a vaše telo nielen osvieží, ale zanechá aj krásnu vôňu a dokonca aj pohlcuje pachy. Takže ak sa cítite spotená, odporúčam mať takýto kabelkový sprej stále pri sebe. Používajú ho nielen ženy, ale aj muži. Môžete ho použiť teda aj na holé telo alebo na miesto antiperspirantu. Tiež ak športujete alebo športujú vaše deti, môžete ho nastriekať do ponožiek, do rukavíc. Ak vidíte z nejakej zafečenej miestnosti, máte napachnuté oblečenie, vlasy, kľudne si postriekajte tento sprej po sebe. Alebo tiež pohlcuje výborne pachy po domácich miláčikoch, alebo ho môžete teda len tak postriekať v miestnosti na príjemnú krásnu vôňu. Takže je to sprej, ktorý vás nielen osvieží, zanechá krásnu vôňu, ale zároveň aj pohlcuje tie pachy, aby ste sa cítili aj lepšie, najmä teraz v lete. A dobrou správou je, že ho máme opäť na sklade, takže ak budete mať záujem, tak mi kľudne napíšte. Ahojte.